Pekný deň. Volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu, ale venujem sa aj detičkám, takže preto aj baby veštba. Spravíme si na záver tohto rozprávania aj výkladík z mojich nových kartičiek Wizardar, takže zostaňte až do konca. Ale čím by som chcela začať? Pred pár rokmi som robila odblokovanie mojej zlatej klientke do Austrálie, lebo energie naozaj fungujú. Poslala mi takéto nádherné sladkosti, kľúčenky a veci. Ale čomu sa tak najviac teším je aj fotka jej babetka a taký ďakovný list a ja si to nesmierne vážim a chcela by som vám trošku povedať o tomto príbehu. Táto moja zlatá žienka mala ten problém, že prešla si viacerými potratmi. My sme sa spolu skontaktovali naozaj pred niekoľkými rokmi, to nebolo, že 2-3. A tá spolupráca bola v tom ako keby trošku náročnejšia, že táto moja zlatá klientka strácala už nádej, pretože si prešla viacerými potratmi. A určite mi dáte za pravdu, že pre tú ženu ten potrat je také ako keby vnútorné zlyhanie, ktoré vlastne ani nie je jej zlyhaním, len ťažko sa tá hlava presvieča, že nie si ty vinovatá, nič si zle nespravila. A to bolo také ako keby pre ňu najhoršie. Takéto odpustenie si, netlačenie na seba. Ale samozrejme, dobre to dala, dobre to dopadlo, má nádhernú dcerku. A tým vám chcem aj ja pozbudiť, že prestaňte tlačiť na ten termínik. Lebo viem, že veľmi veľa z vás túži po dieťatku, nejde vám to prvý rok a už je to také aj pre vás frustrujúce. Ja sama s mojím manželom sme si povedali minulý rok, že no dobre, tak začneme skúšať. Ja si pamätám, že ako po pár mesiacov, keď to ako keby neišlo, tak som začala byť taká, že prečo to nejde? A najprv tiež ma tak prepadol taký ten, že čo robím zle, musím si toto naštudovať, veď ja radím ľuďom, ja privolávam babetka, každý mesiac dostávam aspoň 3 správy, ako som privolala babetko a ako to, že mne to nejde. A naozaj vnútorne mi prišlo také vnúknutie v rámci meditácie alebo takého, čo ja sa napájam ako keby na svoje vyššie ja, alebo hoci kto to máte, keď každý človek, keď sa upokojí, keď je prístupný k tým informáciám, tak dostane tie informácie. A ja som v tomto bode aj dostala tú informáciu, že všetko príde v ten správny čas, nestresuj, nepanikár a venuj sa tomu svojmu životnému poslaniu. A to ma aj tak najviac začalo naplňať. A rovnako aj vy. Nebuďte v tom, že niečo presne nejde podľa vášho času alebo také tej vysnívaného timelineu, alebo ako by som to povedala, že teraz presne v tomto čase, tak netlačte na seba. Lebo naozaj ten vesmír, tie detičky vedia vycítiť to správne načasovanie a často sa deje aj pri tých potratoch, že to dieťatko vycíti nejaký problém, že teraz by som sa narodilo asi s postihnutím, alebo že teraz nie je taká tá vhodná doba na to, že mamina alebo tatino tam má niečo si doriešiť, alebo vždy tam je niečo, čo to babetko ako keby tak zabrzdí, ale potom vidím to aj na tých odblokovaniach, sa to opäť obnoví a zase to babetko sa vie vrátiť do vášho života. Takže nestrácajte hlavne nádej, prestaňte si vyčítať, že niečo ste spravili zle, lebo presne ten stres, tá panika, to vám znižuje tú vašu vibráciu. Dobre, poďme sa pozrieť na veštenie. Vyberiem kartičky. Máme tu prvú, druhú alebo tretiu kartičku, ktorá s vami tak najviac rezonuje. Kľudne mi povedzte. Máte vybraté? Ak ste si vybrali prvú kartičku, je tu rytier palíc. Potrebujete zmierniť to tempo, veľmi rýchle tempo máte, veľmi veľa vecí chcete postíhať a ako náhle je tam to zmiernenie tempa vás alebo partnera, alebo častokrát toto môže aj ukazovať problém, že váš partner tam má málo času na oddych, tak vtedy sa veci začnú viac dariť.
Ak ste si vybrali druhú kartičku, tak je tu obrátená 8 mečov. To naznačuje, že postupne prestávate mať ten pocit také zviazanosti alebo že neviete, čo máte robiť. Idete správnym smerom, nie ste bezmocná, že by sa niečo nedalo pozmeniť, len ide o to načasovanie u vás, že príliš veľa na seba tlačíte. Ak ste si vybrali tretiu kartičku, je tu 6 mečov a tá garantuje, že dieťatko tam máte, keď sa budete venovať viac rodine, partnerovi a uvoľníte sa, necháte, aby tie vzťahy vo vašej rodine fungovali, alebo aby ste s partnerom sa veľmi ľúbili, vytvoríte si také tie rituáliky, ktoré spolu robíte, že napríklad idete do kina, niekde sa napapať alebo si spravíte veľký piknik a postupne sa potom vaša rodinka rozrastie. Držím vám moc palce, som tu pre vás, majte sa krásne.